Rád by som predstavil kaprový naviják, feederový naviják na feeder. Je to naviják z jednoduchšej rady od Nevisu. Navijačik je vo veľmi dobrej cene, za 20 € sa dá takýto naviják kúpiť. Má bite runner, ložiska má 2+1, čiže už je ložisko aj pri antireverze. Antireverse si s touto páčkou môžem aktivovať alebo deaktivovať, to znamená, že buď sa mi točí klúka aj tam aj späť, alebo sa mi klúka točí teda len jedným smerom, čiže naviják navie len jedným smerom. Bite runner si vlastne sílu si môžem nastavovať týmto kolieskom v zadnej časti, čiže keď teda nie som pri prúte, alebo teda aby som nemusel stále sledovať, alebo aby mi ryba nezobrala teda prúd s navijakom do vody, aktivujem si bite runner, v tom prípade cievka sa odvíja krásne a hneď ako zaseknem rybu, potočím a už je cievka je vlastne zaseknutá, to znamená, že vlastne môžem zdolávať rybu podľa potreby takou brzdou, ako potrebujem. Brzdu pri zdolávaní, alebo teda brzdu cievky pri zdolávaní ryby si nastavujem vlastne v prednej časti takýmto kolieskom. Môžem si ho nastaviť úplne na silu, alebo teda na menšiu silu brzdy. Cievka je v tomto prípade potiahnutá takým chromovou fóliou, ktorá vlastne dáva tomu navijaku trošku taký exkluzívnejší vzhľad.